Čaute, dneska si ukážeme, ako si na 2x2 kocke urobiť vzor kocka v kocke. Máte proste 2x2, dáte si už z tejto strany a urobíte tento vrch, dáte tam dvakrát, takže raz, dva. Keď to máte, tak tento kus otočíte raz dole. Tento kus otočíte takto, aby zatiaľ máte takto. A tento kus zase hore. Potom tento kus otočíte tam a tento kus otočíte zase tam. Teraz tento kus otočíte tam, tento kus tam a tento kus tam. A tento kus otočíte dole dvakrát. To je celý vzor. A vrátite ho tak, že z tejto strany urobíte toto raz. Teraz otočíte, toto vrátite. Tento kus dole, tento tam, hore a vrátime. A takto máme hocika strany urobíme tak. Urobíme to a keď to urobíme, tak pôjdeme hore a otočíme. Toto tiež otočíme. Urobíte to na všetkých. A zase sa vám celé poskladá. Je to ľahký vzor. No tak ľahký. Ja som sa naučil asi za 10 minút. A keby ste chceli ešte nejaký vzor, tak dajte mi 1000 lajkov, aby som vám ukázal iný vzor. Čaute.